Ty si úplne inde. Počkaj, úplne inde. Ty si hnusný. Kto chce? Tam. Čo to je? Bageta. Šádan si. Kokot! Ako to nabehlo? Hej, Mišo. To je zahádzať, to sa zíde ešte. Zas budem mať priebané komentáre v tom videu, ne? Jemu, keď nikto nechce, no. Lebo neviem držať piču, ty kokot. Dobre je to. To radšej ani vieš čo, napríklad minule mi to nenahralo, alebo iba... Za pol hodinu. Alebo húkaš do objektu. Ale nie, toto ide tento, na tomto to ide bohužiaľ. Ty kokotko, ja to všetko točím za týbeh. Ježiši Kriste, ja sa normálne s teba dojebem. A teraz sme ono pekli. Chlapci, však to normálne vidno na tom videu, ako to ide. Dogrcaj sa aj naspäť cez tú hadičku. Že musíš troška nižšie dať, lebo tam už troška buketu. Neboj. Neboj. Nevidím v tom, čo robíš. Čo robíš? Nevidno tú fľašku. Čo robíš? Čo? To je vyjebaná fyzika, to nejde. Ty aj ty to si takto zmiešať. Fuj! Daj si ešte to vydržíš, daj si bazu, máš tam bazu, daj si. Zabudla. Koko, to ti nemôže ani pomôcť, normálne vodou. Už nasáva tú vodu, už je dobre. Ale už to točí. Nemáš reprak? To má oný Ďuri, že? Čo? Pardon. Ale že to je dobré. Potom tam dojdem za chvíľu. Že to inak dobre chutí. Ja mám veľa práve že elektroniky, ale nemám reprak. Mám pseudoreprak iba. Jaký máš reprak? Aký? Ja Nepočuješ žiadny, vieš? Luci, akú máš onú koncovku na reprak? Ja som ani vonku nebol. Ja som tam bola asi 3 minúty. Ale počkaj, ja to všetko vyberiem, počkaj. Ja som bol furt vonku, lebo najskôr sme vonku pili. Ja ty budeš ty kokot na tom YouTube svietiť a žiariť. Potom som išiel dovnútra, že... Či vyjebaný, ne? Preslov. Na YouTube budeš jak žiariť. Počúvate, toto video bude že zdieľané až... Remo, teba budú chcieť do filmu minimálne. Ty si dal aj na prechodu. On si to užíva. Terminátor. Alebo Štrans. Fuj, ty stará žena, vyzeráš ako babka. Čo, ako piješ rúško a zapiješ? Ja sa ťa bojím normálne až. Jaký klasík? Koho mňa? Ja, niekedy tými miestami. Lebo vieš, čo som ti povedal minule? Že ty si vlastne vnútri úplne niekto zosudovaný psychopat. Ja som psychopat. Len to nikto nevie, nikto to nevie. Nikto to nevie, len ty sa iba takto... To je nové to ti neviem vysvetliť, to je ty krimináliek. Ja som sociopat. Nie si sociopat, čo si? Ja ťa zabijem, keď